Zdravíme vás z online vysielania. Pozrite sa, dvaja sumci pri udiciach. Ten vpravo sa zatáča. Vychádza zo záberu práve. Tento nový model sonaru umožňuje ovládanie cez mobil. Takže ako vidíte, máme tu mobil. Zase sú tam krásne slnce. Vidíme tam dve ryby vpravo, pekné. A teraz sa tam točí, hľadá, stále hľadá. Toto je on. Krásna ryba. Jak to vidieť na tom GoPro, obrovský oblúk aj hrubý. A tuto to máte klasickú 2D zobrazenie. Nástroj používame na daje v kombinácii s klasickými dažďovkami. Ale tam je správa, prichádza zase. Tu máte to aj na mobile. Je to cez Wi-Fi pripojené. Dá sa to z mobilu ovládať, sonar. Pokiaľ nechceme zašať na obrazovku alebo ostatným zakrývať výhľad na sonar, tak sa to dá všetko ovládať. Pokiaľ chceme zväčšiť rozsah, zväčšíme si na 15 metrov. Marcel má akurát sumca pri nástraji, takže zase vidíte. Stále sa tam drží, sumec pod nástrahami. Ďalšia skvelá vec je, že si to všetko môžeme nahrávať nielen na kameru alebo na telefón, ale vytvárať video, záznam, obrazovky sonaru. Ukladá sa na pamäťovú kartu aj to MP4 video. Vyberiem si, na ktorú kartu chcem ukladať. Tu mám čas zostávajúci 13:44 minút. Na tú dolnú kartu, záznam a nahrávame. Teraz splýva s nástrahom. Aj z vrchu ide. Mi do toho len ťukol teraz. Na 3 metrov, pozri sa čo. Kde? Tam chodí do kolečka okolo. Tu je hore. Na 3 metrov. Ťuško. Ako vidíte, hore je. Ukážte, Ďuri. Stavba plnom tieň. Je to funkcia, ktorá sa dá zapnúť alebo vypnúť. Čiže, ale je to lepšie. Teraz sa zatočím. Vidíme, ako sa točí tá ryba a ako sa pohybuje. Zase stúpa hore. Hľadá. Ide hore, Marcel. Áno. Zase zareagoval na vápničku a stúpa hore. Teraz sa vidím, ako sa otočila, ako ide hore zase. Takže Marcel s ním celkom pekne cvičí. Áno, ide. Je tu krásne, povedal. Asi 3,5 metra. Tie vypasované pekáče.
Raz, no, otáča sa späť. Otáča sa. Reaguje na babničku. Má moju chobotnicu. Tam má červíky bodí. A, no. Zas ho dáme horu. Vidňa. Zastavil sa. Tak tento teda poslúcha na slovo a už ide hore. Neuveriteľné. Hej, stále chodí a hlavne. Stále sa tam drží krásne v tej hĺbke. Otočil sa, áno, otočil sa. To už... Ozaj by bolo pekné, keby zabral. Otočí sa dolu. Ešte šiel bokom. No je dolu, dolu ide. Otočil sa. Zase zastal. Pravo vychádza. Tu je. Zo spodu vychádza ďalšie. Je celkom pekný, hej. Marcel spúšťa nástrahu dolu. To sú pačky. Či pačky?